Jolka, pozrite, koho som vám priniesla naspäť. Jolka, pozrite, jaký je okúpaný, jaký je čistúky. Páči sa. Už sa pýtal na vás. Jej sa to zlatý je veľmi. No, Zlatý je veľmi zlatý. a poslúchá Tomáško? Poslúcha. Áno, a čo má rád Tomáško? Čo má rád kašičku? Kašičku a ešte čo má rád, keď mu robíte? Hlavičku. No, poškrab. Masírujem a hlavičku. Ešte. Takto masírujem a hlavičku. No, ukážte A ako. ja je smeje sa. Áno. No, chyťte si Tomáška, pozrite si teraz. Ja. Aha. Tomáška si chyťte. Áno. Aj Tomáško, môj zlatý chlapeček. Môj zlatý chlapeček. Hlavičku má. Hlavičku. Ručičky. Zubičky. Ústečka. Malý Tomáško je zlatý chlapček. Ani neplače. Ľúbim ho veľmi. Veľmi ľúbim.